Božie slovo hovorí, že v 2. liste Korintianom Duch Svätý sa za nás modlí a prihovára sa v nás tak, ako sa páči Bohu. To znamená, že dar modlitby v jazykoch je, keď sa Boží duch modlí v nás. Náš človek to niekedy ako prirodzene nevie vyjadriť a je to ako keď máte dobrú náladu, asi spievate, ale potom prejdete do jasotu. Už to nie sú žiadne slova, už to nie je nič konkrétne, už je to iba prežívanie hudby. Niečo podobné môže byť pri modlitbe. Že jednoducho náš rozum pri modlitbe nás niekedy obmedzuje v prežívaní Božej prítomnosti. A preto dar modlitby v jazykoch je jediný dar, ktorý je na naše vlastné budovanie. Na to, aby tak sme povediac mohli akcelerovať v modlitbe. Je to ako keď máte automatickú prevodovku a viete to tam prepnúť do športovej jazdy. Ten plyn reaguje oveľa rýchlejšie a aj to auto ide oveľa agresívnejšie a je dynamickejšie. Duch Svätý sa modlí s nami, on sa prihovára v nás a skrze nás za to, čo sa páči Bohu, čo je milé Bohu. A my niekedy nevieme, čo sa v nás modlí, ale dôverujeme mu a nechávame mu, aby sa v nás modlila. Vyjadrujeme to tak, ako to vieme. Niekedy to sú také zvláštne slova, alebo proste len výrazy, ale to on sa modlí v nás. Ja som počul taký krásny, také prirovnanie, že čo je dar modlitby v jazykoch, že chlapček sa nevedel modliť a nevedel sa, ako sa má modliť, tak hovorí A, B, C, D, E, F, pomodlil sa celú abecedu a potom hovoril, no Pane Bože, a ty si z toho poskladaj to, čo ti urobí radosť. Toto je modlitba v jazykoch. On sa modlí v nás za to, čo je mu Bohu milé a čo je dobre pre svätých. Tak to stojí v 2. liste Korintianom. A neviem, či ste sa stretli niekedy aj s tým, že človek má dar modlitby, vykladať modlitbu v jazykoch. Je to veľmi veľká vec. My sme sa modlili v skupinke za niektorých a sme sa modlili v jazykoch a bola tam dievčina, ktorá mala ten dar. Ona nám hovorila, nám prekladala do slovenčiny. Ja som sa modlil, šalaka sike heneniana lalaka hej. A ona hovorila, teraz sa modlíš za to, aby bol slobodný od ducha závislosti na počítačoch. Zapýtam, máš závislosť na počítačoch? Hej, a prečo si nám to nepovedal? To som sa hanbil. Ale duch to vedel. A on sa vo mne modlil za túto vec v jeho živote. Čiže dva také rozmery to má. V prvom rade to pomáha nám, pretože sú situácie, keď nie je slov. Niekedy je to v takom utrpení, keď nemáme slov. Vtedy sa môžeme modliť v jazykoch. Keď už sa nedá modliť slovami, vtedy stále sa ešte môžeme modliť v jazykoch. Ja už som bol v takých situáciách, keď už som nevedel, čo povedať, ako povedať Bohu, ale v jazykoch som sa mohol stále modliť a som sa modlil v jazykoch. Dovolil som Duchu Svätému, sa modlil vo mne. A tá druhá vec, ktorá je dôležitá, je, že vlastne Boh si to používa na to, aby skrze našu modlitbu docielil to, čo nám nedochádza, alebo čomu nerozumieme. Aby pomohol tak, ako on uzná za vhodné a najlepšie. My takýmto spôsobom vlastne mu nechávame aj priestor.